volám sa Miro Moško a mojou úlohou vám je dnes predstaviť nový produkt na slovenskú trhu. Jedná sa o lyžiarky od slovenského výrobcu Elán. Sú to lyžiarky detské s nastaviteľnou veľkosťou. Elán za tento výrobok dostal ocenenie na medzinárodnej výstave ISPO a ja si pokladám za čiastočnú povinnosť vám tento produkt predstaviť. Problém výberu správnych lyžiarok u detí je obecne známy. Tá detská nožička rastie relatívne rýchlo a kúpiť produkt, ktorý vám bude slúžiť, respektíve vašim deťom aspoň dve sezóny, je obecne veľký. Z tohto dôvodu viacerí výrobcovia ponúkajú rôzne systémy, ktoré umožňujú v rámci toho rastu detí meniť tú veľkosť lyžiarky. Slovenský výrobca Elán vstupuje do segmentu výroby detských lyžiarok až túto sezónu, to znamená sezónu 2014 a 2015. Z môjho pohľadu je to zaujímavý produkt, ktorý zaujíma rodičov z pohľadu toho, že môžu kúpiť lyžiarku relatívne cenovo dostupnú, hmotnostne detské nožičke primeranú a vhodnú na 3 veľkosti nožičky. Samotný skelet lyžiarky je vyrobený z odľahčeného polypropylénu s tým, že tá manipulácia, respektíve nastavovanie veľkosti je relatívne jednoduché. Po uvoľnení tejto gumovej poistky otvoríme si klipsňu, papučku vyťahneme smerom von a máme možnosť nastavovať veľkosť prostredníctvom týchto medziuložiek plastových, ktoré sa dávajú medzi samotnú papuču a skelet lyžiarky. Na samotnej medziuložke a vnútornej časti skeletu lyžiarky sú vylisované zárezy. A práve zapalovaním tejto medziuložky, ktorá je odlišná na spodnej a vrchnej časti a jej preklopením, nastavujeme správnu pozíciu z pohľadu dĺžky i objemu lyžiarky. Pozícia, ktorej tá lyžiarka bude nastavená na najmenšiu veľkosť, je daná tým, že vložku zasúvame v takej polohe, ktorá vymedzuje čo najväčší objem v rámci toho priestoru samotného toho skeletu. Čiže máme nasunutú medzivložku, zasúvame do toho jednoducho papučku. Tú polohu zasunutia papučky do skeletu aretujeme týmto gumenným dorazom. V tejto chvíli máme lyžiarku pripravenú na samotné to lyžovanie. Prestavenie do tej strednej veľkosti je opäť jednoduché. Uvoľníme si ten gumený doraz, vytiahneme papučku, vytiahneme plastovú medzivložku a zoberieme medzivložku z druhej, to znamená tejto chvíli z pravej lyžiarky a vložíme ju opäť do samotného toho skeletu. V prípade nastavovania do tej strednej veľkosti, tak táto plastová medzivložka zapadne výrazne hlbšie do tých vylisovaných drážok. To znamená, máme tu v tejto chvíli väčší objem a opäť len nasúvame papučku, ktorú opäť zaaretujeme tým gumenným dorazom a máme nastavenú strednú veľkosť lyžiarky. V prípade najväčšej veľkosti je to úplne jednoduché, opäť vyťahujeme papučku, vložku vyberáme úplne, dávame ju bokom a nasúvame len samotnú papučku do skeletu. V tejto chvíli máme nastavenú veľkosť na tú najväčšiu pozíciu a môžeme opäť lyžiarku používať v plnom rozsahu. Lyžiarky sa celkovo vyrábajú v 5 veľkostných vyhotoveniach. Vždy u každého modelu je možnosť nastavenia troch veľkostiach, to znamená 1,5 cm. U tých troch najmenších je jednoklipsňové vyhotovenie, dievčenské s označením Bloom, chlapčenské s označením Easy. Tie dve najväčšie veľkosti sa vyrábajú v dvojklipsňovom vyhotovení, v dievčenskom i chlapčenskom. Opäť šanca nastavovať v rozsahu 1,5 cm, to znamená v troch veľkostiach.